Čaučík a dneska vás vítám u nového videa. Dneska to je hra, která se volá Crash Bandicoot 1. Každý ji poznáte, nemusím vysvětlovat, o čo v této hře je. A můžeme jít už na to. Takže lidi, já jsem hře a jdeme hrát. Já vám to teraz vysvětlím. Ide o to, že Neocortex, který vás stvoril, na vás robí pokusy na tom Crash Bandicootovi. A vy ste utiekli a vaš priateľka vás zachránila a Neocortex ju akože ukradol a vy ju proste musíte zachrániť. Takže ideme na to. V dnešnom videu si zahráme dve levely a ako vás to bude baviť, tak a na tomto videu bude 20 lajkov, tak bude aj pokračovanie. Vidíte už ľudia túto upútavku, že už robia pokusy. To sme my, Crash Bandicoot. Tam je Neocortex, ten žltý. Teraz my bežíme, padáme z okna. A tu je naša priateľka. TV, neviem ako sa volá, proste na T a dvoj TV. Si to nepamätám. Ja si jen pamätám jeho mladšiu sestru a Koko. Kokeša. Nie. OK, dobro, prvý level. Sanity Beach. OK. Vidíte, Chris sa teraz zobudil. Zobudil sa na pláži. Sú to aj bosovia, ale v dnešnom videu sú jasný. Dneska si jasný nepôjdeme na také... Dneska nepôjdeme na toho bossa. Vidíte, mám tu umbakárnu, ktorá je maska, ktorá nás chrání. Napríklad pred týmito vecmi musíte zbierať kocky. A keď budete mať všetky, tak dostanete nejaký drahokam. Tak to zničíme. Yes. A jablka zbierate, keď budete mať tých jablk 100, tak dostanete ďalší pokus, ktorý je tu. Tam je kršová hlava a tam máte, že tam môžete vidieť, že mám 5 pokusov. Život myslím. Ďalšia umbakárna. Chcem vám ukázať, čo sa stane, keď budem mať 3. Ďalšia umbakárna. Nie, život, dobre. Život sa hodí. Kde je ďalšiu umbakárna? Ja vám to chcem ukázať proste. Táto hra je proste z detstva moja najlepšia. Teraz to mám aj na počítači, ale to je trojka. Je z ďalšiu umbakárna a checkpoint. Vidíte ľudia, teraz som akože, mám na sebe tú masku, som nezničiteľný, nemôžu ma proste zabiť. To je na to najlepšie a... Už končí level? Ešte nie, aha. Lava alebo pravá? Pravá. Sakra, už nemáme jednu umbakárnu. Nevadí. No okej, toto určite nebudem skúšať, ľudia. Toto nebudem skúšať. Padal som. Nevadí, mám 5 pokusov. Pohode. Ďalšia umbakárna. Tuto zabijeme. Tu máš. Sakra, zničilo nám tú umbakárnu. Lebo aku. Hovorte si, ako sa to volá. Ja to neviem. Ja tu nebudem hovoriť, že umbakárna. Tak. A tu sú aj bonusové levely. Je ďalší život. Mohli si vidieť, že som mal už 100 jablok. A tu sú aj bonusové levely. Musíte zobrať... 3 totémy a tie totémy sú priateľka proste. Priateľka Crasha Bandicoota. Tam bude na bonusovom leveli na každom. Krásne, super, zomri. Neviem, už ideme preč z tohoto levelu. A ideme na ďalší level. Aha, ja som vám chcel ukázať, ale počkajte ľudia.
Já jsem chtěl ukázat, že na nás padnou tolko koci, kolko jsme dnes zobrali, ale si na prvním levelu to neukážu. Tak. Kocku máme, další umpakárna TNT, které určitě nechcem zobrať. Teraz jsme na druhém leveli, to nechcem. Táto hra je velmi v pohodě a nerajčujem, to je nejlepší. Táto hra je vyšla na PlayStation 4, Insane Trilogy, prostě všetky tři verzie Crasha, jednotka, trojka, dvojka a prostě je to úplně isté jako toto, ale jsou tam nové věci. Úplně nová grafika a všetko prostě, to je mega, ale já nemám PlayStation 4, takže tak. A mohli jste vidět, že jsem dostal totem, tu máte Crashovu frajerku, alebo priateľku. Zomri. Nemám umbakárnu. Proč nemám umbakárnu? Nevím. Wow! Aha. Koleso. Dobre. Ne, počkej. Aj, krabica. Toto nechcem. OK. Choď preč. Kocky si zobereme určitě. Chcem další život, kolko máme? 5. Jo, je. To nie je tak málo. No. Zomri. Tá. Wow. OK, dobré. Zase tento kvet, který má stále, ale stále hněvá. A já jsem to přišel na pána. Tak, toto jsem zobral. Yes, umbakárna. Jera. Jera. Já ti děň nemám rád. Pojď. Ježiši Maria. OK, mal jsem umbakárnu. To je super. Jablka. Další život. Yes. Mám 58 jablk. To si nemal tak urobiť, ale nevadí. Tam bola také, tam bola taká kocka. Musíte skákať, dá vám to viacej tých jablok, ale keď to urobíte tak, že to zničíte, tak vám to dá jen jedno. Ja to chcem a potom to nedostanem proste. Toto myslím, ja vám to ukážem. Neukáž, lebo som to zničil. Som dement. A koľko máme toto? No, už dve. Takže super, ještě jeden a pojďme na bonusové kolo, na které ještě, na které je taky problém, že se nemůžete vrátit. Super, kdo vytvoril Crasha Bandicoota a to se ani nedá otáčet kamerou. Děkujem vývojáři, děkujem velmi pěkně. Ale vážně, to mohli tu nějak urobit, že otáčet kamerou, lebo někdy ta kamera blbne. Toto určitě chcem zobrať. Nie. Keď toto chcete někdo zobrať, tak můžete se trafiť, ale já trafím asi to TNTčko, tak nechcem to skúšať. Zomri. A kvet. Yes, ďalší život. O, ježiš, tam je diera. Áno. Super. Tak. Yes, jdeme na bonusové kolo. Toto. Táto je kocka. Tak tu skočíte a dávám tu viacej tých jablok. Ještě. To si dáš v srandu, veď jedno jablko. Jsem kripel. Já jsem dement. Proč jsem skočil dole? Jsem zpět. Nejde. Aj, aj, aj. Nevadí. Chcem se zabít. Ježíš. Ne. Yes. Mám to. Já jsem tu nějak prešiel. Ale... Zprava. Yes, další život. Tak, tak. Dve životy. Super, 7 pokusov. Nezabij ma ty, Ježíši Maria.
Choď preč. Choď preč, ďakujem. OK, ľudia, pokračujeme. Zničíme. Otvor sa. Ideme ďalej. Tam bola diera. Ježiš. Skočíme, ďakujem veľmi pekne. Toto neznášam. Tieto, čo sa to, otáčajú proste, stále tam, tam. A mňa nenechajú prejsť. A tie diery sú také zlé, že nie je život. Magik. Yes! Somri! Padaj! OK? Druhý level? Ľudia, toto môžem ukončiť toto video. Prešli sme dve levely, takže tak. Takže ľudia, to je všetko z tohto videa. Ak chcete pokračovanie z tejto hry, určite zanechajte na toto video like. A ak tu bude 20 lajkov, tak natočím pokračovanie. Ale ak by ste chceli iné verzie, tak napíšte do komentáru, či jednotku, dvojku, trojku. Ja to natočím. Ak sa vám páči naša tvorba s bratom, môžete dať odber. A to je všetko. Dajte like, odberajte náš kanál a je tu náš brat. Čau!